koľko sa narodili z dvojčiek. Jedno nám zomrelo pri porode, mi teda zomrelo a Lukas sa zachránil, mal len kilo 20. Bolo to ťažké s ním, pretože mal detskú mozgovú obrnu a mal ľavú stranu postihnutú. Ale tým, že sme cvičili stále Vojtovú metódu, tak aspoň sme ho posadili na vozík a tá komunikácia je s ním taká akože lepšia, ako, pretože je taký vďačný on za všetko, čo pre ňu robí. Je to vážne. No tak, dávaj nám to pozor. A teraz si to zober ty. Ja? Nech cestu, na ktorú s dôverou nastupujeme, s Božou pomocou šťastlivo skončíme. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane s vami. Amen. Dobrorečme Pánovi. No, Panna Mária Lurdka sa zjavila v Lurdoch a veľmi tam pomáhala chorým ľuďom a tam je aj tá lurdská voda, takže má takú liečivú silu v sebe tá voda, tak v čo dúfam, že budem mať krajší duchovný zážitok a že budem aspoň o trochu zdravší, že naberiem stade mnoho síl a tak. Názov Malteského hradu je vlastne skratka. Celý názov Malteského hradu znie Zvrchovaný vojenský špitálny rad svätého Jana z Jeruzalema, Rodosu a Malty. V tomto názve sa skrýva viac menej celá história a činnosť Malteského hradu. Je to jedno z najstarších inštitúcií západnej civilizácie a jeho heslo je pomoc núdznym a obrana viery. Pomoc núdznym je vlastne ochrana ľudí pred utrpením. Lebo pokiaľ bude na svete utrpenie, tak práve táto myšlienka vždy bude živá a stále bude treba ľudí, ktorí chcú dojsť a ktorí chcú sa skloniť k druhým a pomôcť im stávať. Ja si pomôžem, dobre? Môžeš? Tak si ho k sebe daj. Dobre? Musíš si ho k sebe. Denis je veľmi šikovný a citlivý mladý muž, ktorý navštevuje gymnázium v Rakúsku, čo vyžaduje samozrejme veľkú disciplínu. A táto disciplína je veľmi dobrá, aj keď ju má človek pri svojej dobrovoľníckej činnosti, keď sa stará o niekoho iného. Denis začal chodiť s nami na rôzne akcie v Bratislave. Často nám pomáhal roznášať vodu pri rôznych veľkých cirkevných slávnostiach, hlavne počas letných horúčav. A postupne sa zaujímal viac a viac. Absolvoval potrebné kurzy, potrebné vzdelanie na to, aby sa dokázal starať o chorého. Ďakujem. Lurdy mi dávajú tú možnosť vidieť ten svet z tej inej stránky. Nie ako, že si tu idem, asi hoci kam. Nie, tuto je tak, že vlastne Lukáš sedí na vozíku a potrebuje tú pomoc. Musím zobrať ho, potlačiť ho, podať mu. Keď chce niečo napiť, tak mu musím dať napiť. Keď sa chce najesť, musím sa s nimi znajesť. Nemá tu možnosť ako my, že si môže robiť, čo chce. Quisim celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo e in terra. Už to vieš? Ten pocit vidieť toho druhého šťastný je... To sa proste mu... To je na nezaplatenie. Je
veľmi cenné, keď každý človek v sebe pestuje vnímavosť pre iného a vlastne dobrovoľníctvo znamená vnímavosť pre potreby iného, ktorému chcem pomôcť tým, že ja mám k tomu prostriedky, mám k tomu silu a myslím, že aj každý mladý človek týmto spôsobom stáva sa viac ľudskejším, môžeme povedať viac človekom, keď je otvorený pre potreby iných a to dobrovoľníctvo je vynikajúca príležitosť, aby to uskutočňoval. Pravím. Nesmej sa. Si šteglavý, že? No. Nie treba, pomôžeme si. Dobre. Ide na to. Držím sa, neboj sa. Pevne sa držím. Ahoj, maj sa, dobre, drž sa. Ahoj, Jarko. Ahoj. Ľudia majú veľmi radi tie dobrodružné rytierske príbehy a myslia si, že sa vynárajú z hlbín dejín. A ono, ten príbeh o rytieroch môže byť aj navyše súčasný, pretože v dnešnej dobe rytieri z materskej pomoci prejavujú svoju rytierskosť tým, že pomáhajú ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. To sú tí, ktorí sú chorí alebo inak postihnutí a handicapovaní a nemohli by napríklad sami prísť na malteskú púť do Lourdes. Lebo viete, sú také miesta na zemeguli, kde sa nebo spája so zemou a vlastne osobne si myslím, že aby aj naša slovenská spoločnosť bola aspoň taká dobrá ako tie západné spoločnosti, ktoré obdivujeme, tak každý z nás musí urobiť niečo, čo nesúvisí s tým, že sa staráme o seba, o svoje rodiny alebo chodíme do práce, ale musíme urobiť niečo vo svojom voľnom čase dobrovoľnícky, čím pomôžeme, aby aj tá naša slovenská spoločnosť bola lepšou spoločnosťou. S pohľadom upretým na kríž, obetujme túto cestu za tých, ktorí sú teraz ukrižovaní svojimi liečiteľnými aj neliečiteľnými chorobami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Amen. Áno, bol som. Dobrá bola? Dobrá bola. Krížová cesta? Parádna. Áno? Mama ťa tlačila? Mama. Je to také pre človeka obohacujúce. A teším sa, keď premôcť zase s Lukim niekedy, ak nám to bude umožnené. Ja som sa išiel večer zabávať a Lukáša a mamina s ním vlastne stále je. Ona naozaj obetuje celý ten jej čas, ktorý má. Dovolím si povedať, že by dala kľudne aj za neho život a to sú veci, ktoré my ľudia, ktorí sme takto zdraví a nemáme tento handicap, že musíme sedieť stále na vozíku, nepoznáme. Ktorá je cestou spásy pre každého,
kto sa ju rozhodne prijať. Prosme Pána. Sám pre seba, pre mnohých si nesiem práve z tejto púte do Lourdes obrovské svedectvo tisícky mladých ľudí. Skutočne tisícky mladých ľudí a od najmenších, od detí až po dospelých, starších dôchodcov. Nie preto, že boli oblečení v našich malteských rôznych uniformách štátov, ale že sa všetci zapájali. To bolo úžasné, ako deti sa starali o postihnuté deti, choré detičky. Alebo o chorých starých ľudí, že vzájomne tlačili vozíky, pomáhali, dávali vodu. To bol úžasný zážitok, ktorý, musím povedať, som si do takých svojich poznámok dal, že keby nám Pán Boh doprial mať takéto svedectvo a rozdávať ho a naberať práve takúto aj generáciu. A to je jedno, či to mladšia, či staršia. Keď tie deti dokázali v húfoch ísť a slúžiť a dávať chorým vody, no bol nádherný pohľad, že dokázali mať sociálne cítenie. To je úžasné. A mladých ľudí, tínedžerov, to stovky, to je nádherné. A to je také povzbudenie pre nás, že sa to dá. Keď sa to dá tu na, keď sa to dá na tom Slovensku. A kresťanskom, hej? Máme katolícke, kresťanské Slovensko, mládeže, úžasné. Samozřejmě, zatímco tady ti nemocní, ti v podstatě je to jejich highlight celého roku, možná i více let. A možnost, že my můžeme být jako dobrovolníci u toho, je pro mě cenou životní zkušenosti k nezaplacení. A myslím si, že každý dobrovolník, každý z nás, kdo tady poskytuje nějakou pomoc potřebným a nemocným, se bude domů vracet jako lepší člověk, nebo já v to aspoň doufám. Und es ist eine unglaubliche Situation, wie Sie ja selber sehen können hier. Da kommen also bis zu 10.000 Malteser zusammen, 40 Nationen, hauptsächlich junge Leute und eben kranke Leute, um also hier zur Mutter Gottes zu pilgern. Die Idee ist vor 59 Jahren entstanden, eigentlich nach Ende des Zweiten Weltkrieges, damit wir sowas nicht erleben müssen. V skutočnosti my nie sme len nejaká malá skupinka ľudí na Slovensku, ktorá sa snaží rozvíjať charitatívne aktivity popri svojich civilných profesiách, popri škole a rôznych iných svojich aktivitách, ale že takýchto ľudí sú na svete tisícky. A ľudia z celého sveta, z rozličných kultúr, sa tu vedia stretnúť na tomto mieste s rovnakou myšlienkou a v rovnakej kresťanskej viere. Takže vidieť takýto obrovský rozmer charitatívnej činnosti Malteského hradu je ako dobitie baterok pre ďalší rok práce. Lebo človek zrazu má pocit, že v tom nie je sám, tak si spomenie na tie ďalšie desiatky tisíc
iných rovnakých dobrovoľníkov na svete, ktorí vykonávajú možno aj práve v ten istý deň tú istú činnosť, tak v skutočnosti je to veľmi krásne. Pre ľudský život, pre život mladých ľudí si myslím, že je veľmi dôležité naučiť sa alebo učiť sa žiť pre druhých. A pochopiť to, že moje šťastie je v tom, keď pomôžem dosiahnuť šťastie druhému človeku. Že v tom, že on dosahuje svoje šťastie, ja mu v tom pomáham, tak v tom nachádzam aj sám svoje šťastie. Ono vlastne toto nie je žiadna nová myšlienka. To je myšlienka, ktorá je myšlienkou cirkvi, že viac dávať, akoby viac zisk tým druhým, viac žiť pre nich. A možno keď si myslíme, že strácame v seba, lebo žijeme pre tých druhých, tak práve tam nachádzame seba, to, čo vlastne po čom túžime. Pán Lukáš Eliáš. Lukáš. Hier seine Erinnerungsmedaille, Papier und eine Medaille. Je spreche sehr gut Deutsch. Veľa Božej pomoci a tu je aj rúženček, nech sa páči. Môžem vám to takto dať do ruky. Takto. Pán Boh zaplať. Dobre, výborné. Super. Toľ. Luky, tak si to zvládol, úspešne zvládol. Tešíme sa a sme radi. Dobre. Ďakujem. Ďakujem za to, že mi Pán Boh doprial aj krásne spoločenstvo ľudí, ktorí znášajú ako chorí viacej to životné utrpenie. Je to, tak povediac, tak zretelne v ich životoch prítomné, že som mohol byť potom aj s ľuďmi, ktorí sú veľmi vnímaví a pomáhajú týmto chorým. A samozrejme, že sme mohli byť aj v spoločenstve mnohých iných chorých a dobrovoľníkov, ktorí chorým pomáhajú. Je to úžasný zážitok len pozorovať ich, ako tým chorým slúžia. Takže pre mňa, keď to mám zhodnotiť, je to jedinečný zážitok takého veľkej duchovnej posily do môjho osobného života. Ďakujem, že ste si zvolili našu spoločnosť. Čau. Ahojte. Čak, ešte sa vidíme. Nemusíš ty dať nohy do kreče. My sme to pekne užili. Užili aj s Denisom. Zasrandovali sme. Dobrý kamarátu. No, Luky. Nepláč. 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 A stále ich budeš mať. Že keď pôjdeš na budúce, tak tiež sa budem o teba starať. Dobre? Dobre. Dobre? Naozaj. Ďakujem. Dobre? No to už tam nič. Ďakujeme, chlapi. Ďakujem. Ideme s vami. Vidíte s nami ešte? Aha, dobre. Super. Zvládli sme všetko super, že? Ďakujem za krásny výlet a verím, že sa stretneme na budúci. Možno na budúci rok alebo o dva roky. Držte sa a nech sa vám darí celému malteskému rádu.